Žiarovky AVOX Streamlight prinášajú spojenie úspornej LED žiarovky s bezdrôtovým reproduktorom. Dostupné sú dva druhy žiaroviek Streamlight, a to vo verzii Bluetooth pre petice E14 a E27, ako aj vo verzii Wi-Fi pre petice E27. Wi-Fi verzie žiaroviek Streamlight sú oproti Bluetooth verziám vybavené funkciou Wi-Fi Range Extender pre zosilnenie signálu siete Wi-Fi. Ďalšou výhodou Wi-Fi žiaroviek je možnosť prehrávania hudby z viacerých žiaroviek alebo ďalších kompatibilných AVOX stream zariadení zároveň.